Či nemáte možnosť ochutnať rôzne odrody hrozna a ja vám dnes predstavím týchto 5, ktoré mám na tanieri. Začneme odrodou, ktorá sa nazýva Sapphire Finger. Všimnite si, bobule sú také podlhovasté, pripomínajú prsty. Na konci majú jamku. Keď sa pozrieme na prierez tejto bobule, tak vyzerá takto. No a čo sa týka chuti, tak je to hrozno, ktoré je veľmi sladké. Ďalšia odroda sa nazýva Sunshine Rose. Bobule sú dosť veľké. Keď sa pozrieme na prierez, tak je to hrozno, ktoré má semienka. No a čo sa týka chuti, tak bobule sú veľmi šťavnaté a tiež sladké. Ďalšia odroda je Binchuan červené hrozno, ktorého názov pochádza z provincie, kde sa pestuje. Keď sa pozrieme na prierez tej bobule, je to opäť hrozno, ktoré má semienka. No a čo sa týka chuti, tak tie bobule sú chrumkavé, šťavnaté a to hrozno je sladké. Ďalšia odroda je Summer Black. Je to odroda, ktorá nemá semienka. No a toto hrozno je príjemne kyselkavé. No a nakoniec som si nechala odrodu, ktorá sa nazýva Queen Nina. Je to hrozno, ktoré je bez semienok. No a je to odroda, ktorá je šťavnatá, príjemne sladká. Keby som si mala vybrať ja, ktorá odroda chutí najviac mne, tak môjim favoritom je tento Sapphire Finger a potom práve Queen Nina. Ale všetky ostatné sú tiež veľmi dobré.